noci sa prehnali najmä západným Slovenskom silné búrky a celé zrážkové pásmo sa postupne presúvalo smerom na východ. Dnes večer a v noci nás čakajú opäť veľmi nebezpečné poveternostné javy s lejakmi a krupobytím. Dobrý večer. Nepriaznivé a dynamické počasie s prehánkami a búrkami prináša do našej krajiny vlniaci sa studený front nad Alpami a Karpatskou oblasťou. Na ňom sa prehlbí ešte k tomu plitká tlaková níž, ktorá sa postará o ďalšiu oblačnosť a zrážky. Teplotne sa bude naša krajina nachádzať v intervale od 18 až do 26 stupňov. Silné búrky dnes hrozia najmä na západe a juhozápade krajiny, ale rátať s nimi treba aj na ostatnom území, a to aj zajtra. Vietor bude fúkať od juhu rýchlosťou do 25 km za hodinu, ale pri búrkach výrazne zosilnie. Vydaná je aj výstraha 1. a 2. stupňa pred búrkami, ktoré budú sprevádzať najmä na západe prudké lejaky s úhrnmi za 30 minút lokálne do 30 až 50 mm. Búrky bude sprevádzať nárazový vietor okolo 70 až 110 km za hodinu a vyskytnúť sa môžu krúpy s priemerom aj viac ako 2 cm. Pred nami je teda postupne oblačná až zamračená noc. Na viacerých miestach bude pršať, alebo to budú prehánky, lokálne aj spomínané búrky, ktoré budú aj intenzívne. Do rána sa ochladí na 18 až 13 stupňov. 10. júna v roku 2014 namerali v Holíči až 36 stupňov. Zajtrajšie teploty budú na juhu zhruba o 10 stupňov nižšie, čo je dobré, pretože pri vysokej vlhkosti by sme dusné počasie zvládali ešte horšie ako doteraz. Na západe sa pondelok začne oblačným až zamračeným počasím, na viacerých miestach s dažďom, prehánkami, ojedinele aj s búrkami a tie môžu byť aj silnejšie. Až neskôr popoludní začnú zrážky ustávať a čiastočne sa zmenší aj oblačnosť. Denná teplota vystúpi na 22 až 25 stupňov. Na strednom Slovensku bude tiež najprv veľa oblačností, z ktorej bude na mnohých miestach pršať, prípadne sa vyskytnú prehánky, ojedinele aj búrky, aj intenzívne. Neskôr k večeru sa na západe regiónu oblačnosť o niečo zmenší. Denná teplota vystúpi na 20 až 25 stupňov. No a na východe Slovenska bude tiež spočiatku oblačné až zamračené, na mnohých miestach aj upršané počasie s lokálnymi búrkami, ktoré môžu byť ojedinele aj silnejšie a teplota tu vystúpi na 21 až 26 stupňov. Nebezpečné oblačné až zamračené počasie s prehánkovou a búrkovou činnosťou čaká zajtra aj naše horské oblasti. Vo výške 1500 metrov bude okolo 13 stupňov. Hodnota UV indexu na zajtra je vysoká, a to 7,1. Tlak vzduchu ten bude zajtra ustálený. V útorok budeme naďalej pod vplyvom zvlneného studeného frontu, takže cez deň treba opäť rátať s dažďom, prehánkami alebo ojedinelými búrkami. Teplota vystúpi na 17 až 25 stupňov. V stredu sa začne od západu rozširovať výbežok tlakovej výše, takže počasie sa o niečo zlepší, zrážky sa miestami vyskytnú najmä na strednom Slovensku. Mierne sa ochladí na 16 až 23 stupňov. Vo štvrtok bude zrážok o niečo viac a teplota vystúpi na 16 až 24 stupňov. V piatok sa oblačnosť zmenší, ale s ojedinelými zrážkami stále treba rátať teplota 17 až 23 stupňov. Na záver ešte vaše fotky. V Kľačanoch bolo nedeľné ráno po nočnom daždi trošku hmlisté. V Klátovej Novej Vsi bolo až zamračené a len okolo 17 stupňov. V Dolnom Hričove pršalo aj na poludne, tak sa mohli deti vyskákať po obede v mlákach. Mláky budú zaručene aj zajtra po zrážkach, ktoré nás čakajú. Ja vám želám ešte pekný nedeľný večer.